Monsterovci. Vždycky hovor všetko. Vitajte pri najsledovanejšej relácii. Skôr ako uvidíte to, na čo sa všetci už tešíte, dovoľte, aby som si zafilozofoval. Ale fantastický úlovok týchto monsterovci. To je materiál, to je sledovanosť. Najsledovanejšia relácia zo všetkých televízií. Ako hovorí klasik, dvakrát meraj a raz... Ale bež do ryti! Bež do ryti! Toto... Vždycky hovor všetko. Tak, a všetko ide podľa plánu. Chruňo zaparkoval presne na dohodnutom mieste. Tak, kamery máme pripravené. No, Kusaj šoféroval a Chruňo vystupuje. No, poď, chlapček, poď. Tak, no a choď pekne, choď odtiaľ. A teraz prídem na scénu ja presne ako v šekspírovských hrách. Hej, nie? Choď taheť. Nie? To nelešti, nie? To nelešti to, tak choď taheť. To, že nemám kde bývať, mi nevadí, ale neznáša, keď má niekto takéto luxusné auto a vôbec sa o ňo nestará. Že je špinavé. To nerob, nie? To nelešti, nie? Ty ma nebi. To nie? Počkaj teraz. Jožo, to bolí, nie? To bolí, Jožo, nie? Počkaj, musí to, ako naozaj, to musí ísť naozaj. Ale to musí bolí, ísť naozaj. Chápem, že to bolí. A teraz čo? Postav sa. Teraz sa postav. A teraz ma kopni do ryti. Kopni ma do ryti. Kopni ma rýchlo a kopni do ryti. Rýchlo ma kopni do ryti. Poď. Musíš ma kopnúť, nech to vyzerá reálne. Rýchlo. Kopni, jo. Au. A kopnul si ma, hej? Hej, asi. Au, už, no. Au, dobre. Kopol. Tak, choď. Teraz sa facku. Počkaj, teraz sa otočí na tú facku. Kopol si ja. Jaj. Choď taheť. Taheť, nie? Taheť. Chruňo, to som ja. Chruňo. Ja ti neverím, ty Chruňo, poď sem. Si vždycky hovoril, že mňa ne. Tam. Pozri, vidíš kamera? Hej, si hovoril, že nenachytáme. Vždycky povedz všetko. Tam, zamávaj mi. No, vidíš. No. Ale tá s tou motorovou pilou, to už prehnal. To ťa bolelo? To keď si mi rezal hlavu, tak to ma bolelo. No vidíš to, máme to na piče. Vždycky hovor všetko. Tá vanilkové keksy ja mám rád. Tak to čo táto ja neznám, ktorý je pad. Tak, ktorí sa nám plávajú smeti, táto nie, táto sú masovým vrahom pokrajané deti.